Čaute, moje meno je Kurt a ja vás vítam u ďalšieho adventného videa, alebo dá sa povedať, že vianočného videa. Dneska máme druhú adventnú nedeľu a krásne nám to vyšlo na Mikuláša. A ja mám, som našiel v poličke, keď som upratoval nedávno, taký obal a na ňom, no v tom obale bolo CDčko a na tom CDčku boli vlastne staré demohry. A bola tam vlastne aj táto hra Mikuláš. A povedal som si, že idú tie Vianoce a druhý advent nám vychádza priamo na Mikuláša. Tak prečo to nespojiť? Tak si zahráme Mikuláša. Kto by chcel vedieť, to CDčko máte tu, pekne na fotke. Áno, fotil som to ja. Je to od nejakej spoločnosti, ktorú vôbec akože nepoznám. Viem, že to je od Poliakoch, ale akože vôbec. Nič viacej k tomu nemôžem vám povedať. Táto hra je aj v slovenčine, čože pekné, náhodou. A viem, že tieto CDčka, ak si dobre pamätám, keď som bol starší, teda nie starší, mladší, sa predávali v takých tých časopisoch, kde ste mali vlastne obal, alebo proste CDčko iba len tak pichnuté a proste na ňom boli nejaké demodisky. A toto je jedno z tých CDčiek, na ktorom sú demohry, ktoré by som si aj ja rád zahral časom. A možno ich ukážem rovno na videu. A bola tam taktiež táto hra a ešte jedna hra. Toto sa jednali vlastne o plné hry. A ja už to ďalej asi okecovať nejdem. Ja si pozriem maximálne tak ovládanie. Takže CTRL výber kúzla, space paľba, šípky, pohyb, skok. Jasné, chápeme, dobre. A myslím, že môžeme dať štart a pridať a ideme, dáme si meno, dáme si pekne jak urit. Dáme si dve R-ka, lebo neviem, prečo mi to napísalo, ale dobre. A môžeme začať hru. Aha, tu máme hraj. Tak let's go. To už je načítané, dobre, ale prečítame si to. Vítaj, statočný hráč. Poslednej noci do domu Mikuláša sa prikladli škodoradostní trolovia a ukradli všetky darčeky určené pre deti. Blížia sa Vianoce, Mikuláš predsa nemôže sklamať deti, ktoré po celom svete čakajú jeho príchod. Tak i dnes sa musí vydať, stíhať trolov a odobrať im ukradnuté darčeky. Spolu s tým musíš vojsť do strateného pralesa, vtf, v ktorom od staročí bývajú škodorastí trolovia. Poveď teda Mikuláša a nájdi všetkých 10 sústav darčekov. Rušaj, ty kokos, tak to je zaujímavý preklad. Ináč, keď sa na to tak dívam a čítam, že blížia sa Vianoce a Mikuláš predsa môže skladať deti, tak pravdepodobne mysleli Santa Clausa. Ale dobre, je to Mikuláš. Dobre, dáme space, pokračujeme ďalej. A už sme v hre. Jako na prvý pohľad tá hra nevyzerá špatne. Tu máme nejaké banky, nejaká hviezdička, toto asi bude na streľbu, áno, to ich zmrazím. Hviezdičky nám pridávajú nejaké body, počkať, zmraziť. Dobre, dostal som hit, však som to zmrazil, dobre, nevaď. Banky nám hore sa nejako zbierajú, zaujímavé, ale tu darčeky, celkovo ich je 10, aha. Dobre, takže musíme nájsť 10 darčekov a tu je nejaký štít. Jako si ho vyberiem? To bude tým CTRL, že? Aha, áno. Dobre, čo robí štít? Aha, štít robí obranu. Presne to, čo som si myslel. Takže nás nemôžu nepriateľa hitnúť vlastne. Dobre. A rovno do toho ostňa. Výborne. Zajímavé, že sa píše o škodoradostných trolov, ale nikde tu tých trolov nevidím. Zajímavé, ahoj, darček. Skoro som ho nevšimol. Dobre. Ďalšiu ostňu som hitol. A nemám snehovú vločku, počkaj. Zoberiem, mám, dobre. Dole je darček. Čiže ja takto preskočím. Tohto zmrazím. To máme ešte vtáčika, toho tiež zmrazíme. Vtáčik nejaký pohode. Jako na tú dobu, neviem z jakého roku to je tá hra. Ja si to zistím, napíšem vám to tu. Tak ako na ten rok a určená pre deti, tak vyzerá tá hra v pohode. A má je tu nejakú čiapku. A pridal nám to životy. Moc táto hra ako zaživná není, no, na to, že z roku neviem, koľka to je. A ja už som minul všetky vločky. Ja, že čo mám, že štít. Že prečo ho vôbec mám. Dobre, život. A darček je dole. Takže musím prejsť dole, dám si štít, aby ma túto snehuliak nepobil. Zajímavé, že ako vysoko to dokáže tá hra, že skákať, lebo potom proste sa nemôžete dostať takto, vlastne tam, kde chcete. Vlastne to úplne niekde inde na inú platformu, pokiaľ chcete vyskočiť na nejakú. Dám si túto vlačku.
a vlastne nemôžete skočiť na tú platformu, ktorú chcete. A pokiaľ sú, vidíte, teraz sa to stalo, napríklad to bola osňa na vyššej platforme a mňa to hitlo a tá akcelerácia vo vzduchu, to je strašné. Dobre, a posledný darček nám chýba. A tu už sú tí trolovia, už ich vidím. Moc škoda radosne nevyzerajú. Či vidne. Dobre, dostal som hit. A niečo nám to ubralo. Taký divný zvuk som počul. Počkaj, skúsim zobrať ten ček. Ale, lebo ukončiť. Dobre, prvý level je za nami. Super. Aha, máme tu ďalšie. Perfektne. Teraz ťa čaká takisto ťažká úloha. Stratený prales skrýva ešte veľa prekvapení. Dávaj pozor, nikdy nevieš, aké nebezpečenstva čakajú nocných vandrovníkov. Čože? Nocných vandrovníkov. No dobre. Trolovia iste nebudú chcieť ochotnícky odozdať ukradnuté darčeky. Pamätaj, musíš nájsť všetky. Dávaj pritom pozor na ľadové cencúle a iné pasce, vždy sa pokúšaj ich obísť. Tak rušaj. Nemôžeš predsa sklamať Mikuláša aj deti, ktoré čakajú na darčeky. Veľa úspechov. Presne tak. Space a sme v ďalšom leveli. A darček je hneď vedľa nás. Darček. Štít. Dobre. Pohode. Stihli sme to. A už sú tu aj nejaké iné vtáčky. A ja búcham moc po klavesnici. Asi to budete počuť. A tu už vidím tie cencule. A spadol som. Dobreme si vločku. No napríklad o tom hovorím, že pozrite sa. Ako to vyzerá, že proste keď skočím, tak skočím úplne niekde inde, kde som nechcel skočiť. No, už som na ďalšej platforme, už by som dostal hit. Toto je blbé na tejto hre. Dobre, vidíte? Zajímavé. Že? Dobre, dáme si štít, tu sú cencule. Alebo neviem, čo to sú, hviezdice. Tá hra v tej dobe musela byť akože... pohodičke. Aj podľa mňa bola. Keďže som ju, si pamätám, hrával od rána do večera. Ale nepamätal som si úplne, že o čom bolo. Ale viem, že som ju niekedy hral. Ale, ako, zaujímavé. A teraz asi tu hore musím skočiť, že? Oh. Zase ma to chytlo. Dobre, máme plný počet životov. Ako na začiatku hry. A posledný darček, vidím ho. Mám ho. Level bol ukončený. Výborne. A asi ideme do ďalšieho levelu. Gratulácie. Práve si ukončil hru. Počkaj, to boli iba dva levely, hej? Dva levely. V celom Mikulášovi. A tak prečítame si to. Gratulácie. Práve si ukončil hru, Mikuláš. Vďaka tvojej vytrvalosti a odvahe hľadanie darčekov sa ukončil úspechom. Kodaraz si troje dostali tvrdú lekciu a už vždy budú pamätať, že nie je povolené zbierať cudzie veci. Mikuláš je ti povďačný za pomoc. Je istý, že sám by si nikdy neporadil. Môžeš byť na seba hrdý, nie každý by mohol vykonať tak slávne činy. Pre pokračovanie Splat Space, dáme pokračovanie. A, sme v tabulke. Aha, tu je moje... To je moje skore. Že by mala toto... Neviem, či sa to ukladá niekde na CDčko, alebo čo, ale... Sme tretí. Super. A nejaký chudziutky je prvý. OK. Ale to necháme tak. Takže toto bol taký trochu kratší let's play, akože na druhý advent. Ja som rád, že ste si pozreli toto video. Nezabudnite zanechať like, odber. Do komentáru napíšte, že či vás Mikuláš navštívil a či ste dostali niečo sladké. Taktiež mi môžete napísať do komentáru, či aj vy si pamätáte na takéto staré demo disky, vlastne, ktoré boli v tých časopisoch a nejaké hry, ktoré ste hrávali najčastejšie z týchto demo diskov. Ja sa budem tešiť u ďalšieho vianočného videa, ktoré nás bude teraz čakať vo štvrtok, keďže naposledy video vyšlo v stredu, takže teraz ho očakávate vo štvrtok. A to bude asi pre dneska všetko. Zapalíme si druhú adventnú sviečku a prajem pekný zvyšok adventu. We'll be right back.